Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, darcu života a víťaza nad smrťou, nech je s vami všetkými. Drahí prítomní, bratia a sestry, s kresťanskou nádejou sa schádzame pri pamätníku padlých vo vojnách. Pripomíname si, koľko naši farníci, občania, sa nevrátili z vojen, hoci boli očakávaní od svojich manželiek, matiek, otcov, detí, priateľov a priateľov. Mnohí najmä v prvej svetovej vojne padli v Taliansku, kde prebiehali dlhé, zákerné, krvavé boje. Preto neprekvapuje, že práve v talianskom meste Rovereto na podnet tamojšieho farára Rozara uliali zvon zo zbraní a munície, ktorú zozbierali z boisk. Každoročne 11. novembra o 11. hodine sa rozozvučí tento zvon. Dnes sa k nemu pripojili aj naše zvony, aby si pripomenuli bol tých blízkych, ktorých mená sú tu vyrité. Tento zvon spolu s našimi zvonami a našimi modlitbami nech sú zároveň hlasom, ktorý by varoval pred takýmto nezmyselným a hrozným zabíjaním. Preto sa úprimne modlíme za pokoj vo svete, ako aj za tých zosnulých, ktorých mená sú tu vyrité, ako aj za tých, ktorí padli vo svetových vojnách. Modlíme sa. Bože, nebeský Oče, darca života, zliadni na túto svoju rodinu, zhromaždenú na tomto posvetnom mieste a vypočuj naše modlitby za našich zosnulých, ktorí padli vo vojnách a ktorých vieru iba Ty si poznal. Prosíme ťa za nich v spojení s Kristom, Tvojim synom a našim spasiteľom, ktorý pretvorí naše úbohé telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu. Lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Otče náš, vyslíš nás, zachovaj nám národ náš, ostaň s nami, Pane dobrý, Otče, vyslíš nás. Neopúšťaj našu drahú lásť, vrúcne teba prosíme. Otče náš, vyslíš nás, zachovaj nám národ náš, zostaň s nami. Pane dobrý, Otče, vyslíš nás. Ježišu, Otca náš, chceme
tým, ktorí vojnu chcú. Sa spýtajte, ospýtajte sa materi, či túžia za vojnou, keď deti uspávajú. Či túžia za zblúdiť od dverí do dverí s batôžkom perín k tým, čo strechu dajú. Otcov sa spýtajte, tých otcov skúpej reči, čo stanú pýchou rast svojich synov sledujú. Či sa im chce do múk, hrôz a nebezpečí rozbíjať svet, čo sami tak budujú. Deti sa spýtajte, ich očiek ako studne. Nuž, kto si trúfa zavaliť ich pohromou? Kto túži zbaviť ich matky v ruky v ľudnej? Priniesť im hlad, strach, dať trosky z domov. Milencov, tážte sa, oni sú soľ zeme. A vlastná sila ich naplňa úžasom. Bojovať? Oj áno, lenže za mier chceme, za dom a záhradu s oblohou belasou. Vážený pán dekan, vážení študenti, vážení spoluobčania. Som veľmi rád, že sa tu stretávame na tomto mieste každoročne a tuto si pripomíname tie neslávne udalosti prvej svetovej vojny, ktoré priniesli toľko nevinných životov. Stojíme tu pred pamätníkom, kde sú vyrité tieto mená a tým, že sa tu zúčastňujeme, im dávame tú úctu každoročne, že naozaj na nich myslíme a že bojovali za našu slobodu. Je to naozaj, pred nejakými rokmi sme sa tu stretávali, nebolo to až také aktuálne, lebo sme si mysleli, že vojna akýsi bola, ale už nikdy nebude. Vidíte teraz v tých dobách, čo sa vlastne v svete deje. Máme vojnu aj za, jak sa hovorí, za humnami. A skutočne máme aj my obavu, že sa táto vojna môže rozšíriť aj tu na nás, do našej krajiny. Preto sme tu dneska prišli sa pomodliť aj k tomu, aby sme sa vyvarovali takýto, týmto vojnám, aby táto vojna tu do našeho štátu sa nedostala. Aby naozaj zase nepribudli zase ďalšie mená na ďalších nejakých pamätníkoch, kde vlastne budú, my budeme vzdávať nejaké úcty. Lebo ja si osobne myslím, že vojna je naozaj nezmyselná, ale naozaj my to nemáme vo vlastných rukách. Nám pomôže len naozaj tá modlitba, ktorá vlastne nám tieto zabraní takýmto nešvárom, ktoré sú vo svete stále existujú. Ja veľmi pekne vám chcem poďakovať, že naozaj každoročne sa takto tu stretávame, že myslíme na týchto padlých hrdinov v prvej svetovej vojne. A pevne verím, že takto sa budeme stretávať naďalej, ale mierových časov. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. A prajem všetko dobré. Okay.
čakáš v chráme plnom lásky. Na tom tvojom tichom nádvorí čakáme ťa každú chvíľu, prosíme ťa, daj nám silu. Mária, ty naša kráľovná. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filipanom. Bratia, naša vlasť je v nebi. Odtiaľ očakávame aj spasiteľa Pána Ježiša Krista. On mocou, ktorou si môže podmaniť všetko,
pretvorí naše úbohé telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďaká. Pokorne volajme ku Kristovi nášmu Pánovi, ktorý smrťou na kríži zotrel naše hriechy a svojim zmŕtvychvstaním zničil našu smrť. Volajme, prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Kriste, Syn človeka, Ty si umierajúc na kríži pridružil Matku Máriu k svojmu umučeniu a svojim zmŕtvychvstaním si ju naplnil radosťou. Uľahči trpiacim a posilni ich nádej. Prosíme ťa, vyslíš nás. Kriste, Syn živého Boha, Ty si skriesil z mŕtvych svojho priateľa Lazára, skries k životu a k sláve zosnulých, ktorých si vykúpil svojou predrahou krvou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Kriste, tešiteľ zarmútených, Ty si matke vdove oplakávajúcej mŕtvého syna zotrel slzy, keď si skriesil tohto mládenca. Oti všetkých, čo oplakávajú svojich drahých zosnulých. Kriste, vykupiteľ, zľadi na tých, čo ťa nepoznajú a nemajú nádej, aby uverili vo vzkriesenie a v život budúceho veku. Kriste, svetlo sveta, Ty si otvoril oči slepému od narodenia a dal si mu milosť, aby ťa videl. Ukáž svoju tvár zosnulým, ktorí sa ešte neradujú v Tvojom svetle. Prosíme ťa, vyslíš nás. Kriste, pokoj sveta, Ty si bol šíriteľom pokoja, pomáhaj predstaviteľom štátu a všetkým ľuďom dobrej vôle, aby šírili porozumenie a mier vo svete. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pozdvihnime teraz mysle k nebeskému Otcovi a slovami Pánovej modlitby prosme o príchod Jeho kráľovstva i za odpustenie našich previnení. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa nám to Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na nebi, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. A prosme aj Panu Máriu. Zdravá z Mária. Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešní, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Rozpomeň sa, Mária, Matka bolestná, ako si stála pod krížom žalostná. Keď na ňom Syn Boží a Tvoj umieral pre bolesti, ktoré si tam prežívala, láskavo uroduj pre trónom milosrdenstva za našich zosnulých bratov a sestry. Amen. Pán s vami. Sklonte sa na požehnanie. Nech vás žehná a poteší Boh, ktorý vo svojej nevyslovnej dobrote stvoril človeka a zmŕtvychvstaním svojho milovaného syna dal veriacim nádej na skriesenie. Amen. Nech nám, žijúcim tu na zemi, odpustí hriechy a všetkých zosnulých nech príjme do vlasti pokoja a svetla. Amen. Nech nás všetkých privedie do večnej radosti s Kristom, o ktorom pevne veríme, že víťazne vstal z mŕtvych. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte mene Božom. Bohu vďaka. Bože, čo zračil slovenskému rodu po mnohoročnom ťažkom utrpení, láskavo vrátiť slobodnú zas hru. Bobby.
vzdáva. Nech sa ti za to večná vďaka vzdáva.